posledné júlové kultúrne leto sa nieslo v znamení írskeho tanca a slovenských, českých či zahraničných hitov v podaní hudobného tria. Nedeľný večer 24. júl patril v našom meste medzi tie, kedy si mohli nielen Bánovčania opäť vychutnať príjemné vystúpenie. Kvôli nedávnej výchrici, ktorá sa prehnala parkom a poškodila množstvo stromov, sa priaznivci kultúrneho leta presťahovali na námestie pri vynovený pamätník Ľudovíta Štúra. Na zaplnené námestie prilákalo Bánovčanov tanečné zoskupenie Rianon z Partizánskeho. Dievčatá fungujú pod centrom voľného času a venujú sa dynamickým tónom írskych tancov. Šestica mladých tanečníčok predviedla svoj talent v štyroch vstupoch, počas ktorých sme mohli vidieť rôzne tanečné kreácie, ktoré sa spájajú s týmto úžasným a rýchlym tanečným štýlom. Tanec sa odjakživa snúbi s hudbou, a tak ani v tento večer nesmeli chýbať hudobné tóny. Tentokrát svoj repertoár ponúklo hudobné zoskupenie Sejtrio. A ak sa vám zdala spevačka povedomá, nebola to len fikcia. V Bánovciach sme talent Simony Boďovej mohli obdivovať už nejaký ten čas. Ja som v Bánovciach učinkovala ešte s Big Bangom, malým tanečným orchestrom pod vedením Dalibora Duckého a základnej umeleckej škole. A potom sa nejak vytratila, ale naposledy na hodine sme ma mohli vidieť tuto v Bánovciach. No a dúfam, že to bude pokračovať ďalej. To, že sme Simonu prestali stretávať na bánovských podujatiach, bolo kvôli škole, keďže jej štúdium na strednej a následne vysokej ju zaviedlo ďaleko od nášho mesta. Ja som išla na obchodnú akadémiu a potom do Bratislavy ekonomika, ale tam ma to chytilo a znovu som sa vrátila k hudbe, k saxofónu a začala som študovať aj hudbu. A práve hudba Simonu momentálne živí. Jej domovom je síce krásna ves, ale ak si ju chcete spolu s celým Sejtriom vypočuť, máte možnosť v trenčianskych kaviarniach na námestí. Tu si počas leta zahrajú minimálne raz do týždňa. Jedného dňa si mladú dovedieš a mňa do domova dôchodcov odvesieš. A každú stredu spolku žien, to nie je pre mňa, to je zlý sen. Väčšina z nás zrejme očakávala, že táto trojica príde na naše námestie v typickom zložení nástrojov, klávesy, gitara, spev a podobne. No oni nám predviedli, že to ide aj inak. Takže prišli sme trošku netradične, dve gitary, saxofón, spev a perkusie, máme bongo. Chýba nám teda viacero nástrojov, ktoré majú väčšinou kapely, ale nám to nevadí. Je to také netradičné. S chlapcami sa poznáme z Trenčína, tam je to malé, muzikanti sa navzájom poznajú všetci, takže. No a vzniklo to tak, že ja som hrávala sama svoje veci a chcela som to nejak oživiť, doplniť, takže takýto netradičný projekt. A ako je to s vlastnou tvorbou? Okrem jedného songu o Borovičke zatiaľ nič zvláštne. Skôr ma bavia také kavery. Yeah.
Napriek tomu, alebo možno práve preto, je ich repertoár skutočne široký a svoje si môže nájsť každý. Takže repertoár máme väčšinou poskladaný z československých skladieb, ale doplňame to tými najnovšími skladbami, ktoré idú v rádiách, samozrejme aj zahraničné. A spokojnosť bola naozaj veľká. Zastavil sa každý, kto šiel okolo a počul, či videl ľudí, ktorí sa rozhodli nám takto spríjemniť nedeľný podvečer. Tradične býva na prelome prázdninových mesiacov krátka pauza a inak tomu nebude ani tento rok. Najbližšie sa teda stretneme až v nedeľu 14. augusta s historickou umeleckou spoločnosťou Bojník.